napísať. No daj si, zajdem. Aké rany mám to piči. To ma najmenej... Mongolčina to piči. Ukáž oči. Mieš mi? To ma najviac Čo? To ma najmenej trápi. Daj si ešte za pohár. Tu máš napísať. A udrž sa skúsu uzerať sebe. Nie. A pozor tie oči. Piči, lebo ťa... Nehovor mi nič. Len keď bude chcieť vodu, tak mi dáte vodu. Chceš vodu? Nechcem. A babi jelene. Neviem. Poď babi jelene. Daj mi ju. Pozor, ide babi jelene. A tá je mongolčina nemá chybu, kam. A ten tiež to vypil. Kamo, pil domácu z fľaše bez brzdy. Udrž sa do sebe. Aby sa tu nás zbieral do seba. Poď babi jelene. Ja mám sa aj čierne uhlie. To mu pomôže. To je na stráčku. Sa môže to hneď vygrca, vieš. Vygrcia, tu je dobre, to sa mu pochytá všetko. Čierne uhlie? Čo? Nevlazíš na nohy. Čo? Čo sedíš? Dole potom. Ja to držím. Opri sa. No sa mám poliať. Poď babi jelene. Ako som ťa to učil? Pevne ako skála. Úplne celé to vypí. Úplne celé. A udrž sa aspoň 10 sekúnd. No pity babi jelene. Ticho. To bude ticho. Aj to babi jeleňou. Vidieť aj to. Daj, babi jelene. Babi jelene. Do piči. To fakt jelene prídu. Jelenice. Ako ti je? Už je lepšie? Už je lepšie? A vážne? Čo ti to musím? Podľa mňa není otrávený alkoholom. Oh, dear. Nie. Nemôžem. Pri otrávení. Čo? Mi donies mi pesa. Kam táto jeho mongolčina nemá chybu. Nemaj sa skop. Nehovor nemá rýchlo. Že? Schop sa a predýchaj to. Kamo, alebo úplne očak zombík. Piči. Schop sa do piči. Normálne, nohy si musím... Ideme robiť kliky? Poďme sa prejsť. Dobre, láva ma. Vieš, boli ho kamo nohy, lebo je zbytý. Ty kokto je to... Čo nohy do piči, nohy mi... Ty som tancoval. Kamo, táto jeho mongolčina nemá chybu. Ja mu nerozumiem. Ideš sa prejsť? Asi nie. O babi jelene. Rozumieš mi? Zásni.